Vítam všetkých ľudí pri tomto novom videu. Dneska si zahráme PC Builder Simulator. Je to hra o stavaní počítačov. V podstate sa budeme hrať na takého IT technika. Go to work. Wow. Fidget spinnery. No ukáž maily. To je také realistické. Väčšina prác bude o tom, že prídeš do práce, sadneš si k počítaču a čítaš maily. Dobre, tu máme nejakú zakázku. Musíme vymeniť grafickú kartu a nainštalovať nejaký... Čo to je? Driver? Dobre, príjmem to. Sice môžem to prijať. Lebo musíme kúpiť nejaký komponent. Remove viruses, to je easy. Musíme nainštalovať... Toto je čo? SSDčka. Mortony S Store. Mortony S Store. Musíme to nájsť. Storage. Mortony S Store a čo chcel? 500. Mortony S Store 500. Add to cart. A vlastne len na to máme peniaze, nie? Lebo ten druhý chce nejakú Sean grafickú kartu. Sean. To také není. Ale je. GTX 970 Gamer. XL-ko? Nie, len klasiku. Toto 200. Next working day, same day. 3 to 5. No. Dáme next day. Tu je tá... Počuť, čo som to kúpil prvá. Aha. OK. Scan, fix, toto je ten... Grafická karta, to nemám, ale tu máme... Áno, remove side panel. Skrutky. Len teraz nájsť... OK. Pamäť by mala byť niekde... Že on nemá pamäť. Chápem. Viem to dať... Počkaj, toto není SSDčko, to je... Hard disk. A tie idú... Že by tu? Áno, dobre, tak teba musíme dať preč. Ale aby sme ťa mohli dať preč, musíme odmontovať tento panel. Bočné skrutky. Aj káble treba odstrániť. Vyťahnuť takto z boku. Zobrať preč. Nainštalovať. To je ten použitý, ten sáhneme. Teba dať tam. Zasunúť. Kabeláž. Tak. Myš, klávesnica, monitor. Boot up. Error, no OS found. Operačný systém. A ten tuším, že mám na USBčku. A bootneme ten počítač z USBčka. No. Toto je zvuk úspechu. Tak, asi vybavený. Scan. Tento treba skennúť a vyčistiť. Pozrite, aký je špinavý, hnusný, fuj. Aha. Všetky komponenty zvlášť. Tak to bude trvať večnosť. Krásne sme ho vyčistili. Úplne vyzerá jak nový.
To je veľmi realistické. Wow, jaký krásny wallpaper má. Musíme tam nainštalovať ten program. Potom musíme reštartnúť PC. Však. Yes. A ono sa to deje aj v pozadí, čo? Áno, áno. Fachčí to aj v pozadí. Kde sa hrúza strašne rýchle, jednoduché, v realite to takto nefunguje, ale toto je collect, yes, discard. Máme nové nejaké PC parts. Čo chcel? Or better? No jasné. Ale ináč tu mi píše, že budget. Na dnes sme dopracovali, ideme domov. End day, go to work. Tu sme dostali veci. Takže dneska vlastne len toto musíme spraviť. A má budget 140. Accept, memory a Mortony. Neviem, koľko má slotov voľných. 140, no to vyjde dve tieto. Prečo 170? Aj, lebo next day. A tento chce replacenúť cooler. Takže keď si pozrieme, že case fans, cooler. No. Ale má strašne nízky budget, chalan. Tak mu kúpim tento. Lebo má 10 budget, tak to znamená, že dostaneš toto. Dobré také edukačné video. Z tohto sa môžeme všetci priučiť. Sice v realite je to oveľa komplikovanejšie, zložitejšie a ťažšie, ale tu je to na takej, lightovej úrovni. Musíme replacenúť graphics card a graphics card je toto. Takže aby sme to mohli odstrániť, musíme odstrániť tento dzinzik. Teraz ho môžeme zobrať preč. Installneme. Tento je broken, takže ho selnem. Tak. A kabeláž sa pripla? Asi aj. Áno, lebo to len vlastne tam zasuniete do tej materskej dosky. Tam nie sú nejaké káble, špeci. Incomplete case. No jasné. Je otvorený. Vidíte, v realite by vám to nikto neoznámil. Aby ste už poslali ten notebook naspäť bez tej kejsky. A to by bola katastrofa. 500. Hell yeah. Ten cooler. Najprv ho odpojíme. Tak. Mali by sme tam dať ten thermal paste. Takú malú bodku termálnej pasty netreba veľa, lebo to potom môže uškodiť. Cooler broken za 0. Tento... Aha, čo to je? Kábel. USBčko. Power. Dobre. Sa do toho aj dostávam. Ešte zo mňa bude nakoniec technik. No dobre, tu sú tie... Áno, sloty, takže má tam dosť slotov. Mohol som možno aj nejak ušetriť, kebyže kúpim štvorkové, neviem. Tuto ti predáme. Alebo mám mu to tam nechať? Akože asi sa nič nestane, keď mu to tam nechám. Že nemôžu tam byť obe. OK. Buď alebo. Collect. Dostali sme 270. Collect dostali sme 320.
Remove viruses, to je pohoda. Clean dust a complete by end. Že toto je... Ale dobré, však clean dust, to je nič. To je pohoda. Upgradenúť na 16. Má 8. Takže mu len dokúpim jednu ďalšiu, takúto, a bude to dobré. Adat. Hneď si pozrieme. Toto asi. Adat Premier Series. Adat Premier Series, no. Dobre. Tak teba máme vybaveného Remove Viruses. To nemusíme kupovať. Nový nejaký part. OK, toto bude jednoduchý deň. Víkend nepracujeme. Paráda. Ale e-maily sa asi nazbierali, nie? Cez víkend. Mám taký pocit. Dobre. No ukáž tie e-maily. Nie je to také strašné. Replace motherboard. Akú si mal motherboard? Mortony H170. Že pred 6 mesiacmi si od nás kúpil počítač. Takže toto je vlastne reklamácia. Jasné, dobre. Dobre, tu ideme vymeniť alebo upgradenúť tú grafiku, či nie grafiku, ale pridať tam tú ramku. Dobre, to je pohoda. Aspoň toto je rýchle. Collect 200. 120. 184. Prachy sa na mňa hrnú. Odstránime tento panel. Ježiš, som si odklikol. No počkaj. Takže toto. Tuto nejaký kábel treba odpojiť. Tento kábel treba odpojiť. Tento kábel treba odpojiť. Tento kábel treba odpojiť. Tu z boku ho... No a treba odpojiť samozrejme aj tieto komponenty z toho. Áno, aj všetky ramky. No, aspoň sa naučíme, že kde čo je. Tu máme cooler, ten tiež odpojíme. Aj samozrejme CPUčko. Najprv otvoriť ten socket. Opatrne vytiahnuť. A teraz to môžeme. A to má tiež skrutky. Takže motherboard, tento je broken. Dobre, teraz dáme chips CPUčko. V takom poradí, jak sme to vyberali, tak to dáme naspäť. Property, dobre, že mi to vypíše. Hop, zavrieť, zaklapnúť, dať tam pastu termálnu. Na CPUčko treba. Cooler. Takto. Neviem, jak to má. On to mal asi takto, že von. Áno. Dobre. Kabeláž. Toto ide sem dole úplne. Všetko musí byť v podstate pripojené k materskej doske. A tu máme ešte gombík na zapnutie. Hej, keď stlačíme gombík na zapnutie, tak aby sa pekne zapli všetky tie veci. To dá rozum. Netrebalo.
side panel, teraz ktorý? Toto je ten zadný. Počkaj. Ešte toto sme zabudli. Aha, nie. Tak nie. Tak to ja neviem, prečo mám. No poď. Nejaký lekár. 3D Mark. Toto je nejaký... Áno, benchmark test na grafiku. No, akože... Není to úplne to najlepšie, čo som kedy videl. Ok, to beží v pozadí, tak ideme si pozrieť e-maily. Replace motherboard to máme. Discard, teba ešte robíme. Install Power King, to sme objednali, takže to máme. Toto je in transit, aj toto je in transit. Nové parts nás nezaujímajú. 2823. Graphics Core 3190. Neviem, asi dobre. Budeme musieť aj zaplatiť za elektrinu. Pay utility bill. Ukáž sa. Ty som zahltený e-mailmi. Electricity bill 96. To nie je také strašné. Dobre, najprv ideme spraviť pekne rad za radom. To je veľmi dôležité. Mať nejak tú prácu zorganizovanú. Šup. Tak. Kabeláž. Tak. Toto je Connect HDD. Pamäť. A tuto hore Connect Motherboard. Dobre, teraz môžeme kúknúť tie e-maily, kým sa robí ten benchmark. Takže ty sa robíš, teba kolektneme. 4 hviezdičky, prečo nie 5? My PC has had a really good clean and kudos for the cool plastic white cables they put in. Tak to som ani nevedel, že som mu tam dal nejaké pekné plastové biele káble. Ale dobre. Thank you. PC can play the sailing simulator. What? Toto je zaujímavé. Lebo tu nepíše presne, že čo treba dokúpiť, ale musíme mu upgradeovať ten počítač tak, aby spĺňal požiadavky na túto hru. Sailing Simulator. To, akože, jak mám toto akože zistiť? Will it run? Toto potrebujeme. Find out whether it will run or not. Takže ja musím vlastne, mi musí prísť ten počítač, musím na ňom spustiť Will it run a podľa toho, čo mi tam vypíše, ho musím upgradenúť. Ak som to dobre pochopil. Ináč natáčam niečo cez hodinu, ale akože mám nutkanie to dať von len takto, raw footage, lebo podľa mňa je to veľmi relaxujúce, akože mňa to extrémne relaxuje, toto. Ale asi pravdepodobne to nejak zeditujem. By sa patrilo. OK, kopec vecí, pozrite sa na tie krabice, ľudia. Pozrite sa na tie e-maily. No, postupne to bude naberať to tempo a extrémne veľa bude tých objednávok a to bude potom len sranda. Ale ja by som to pre dnešok ukončil, takže ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste si to užili a majte sa, čau.